Raňajky máme vyskladané nasledovným spôsobom. Bielkoviny, cholesterol, vláknina a zrejme cukor. Bielkoviny, tuk, bielkoviny. Bielkoviny, vláknina, tuk. Samozrejme nealkoholické. Čakáme už na trajekt a smerujeme do Splitu na výlet. Keďže to počasie dneska nie je nič moc, tak sme sa rozhodli, že pôjdeme na výletík. Vám už nebudem ukazovať celú tú cestu tým trajektom, keďže to v podstate bolo v tom predchádzajúcom vlogu. Je tam celá cesta, naloďovanie sa na trajekt autom, keď sme tu vlastne išli prvý deň. Prvá zastávka v Splite musí byť samozrejme čo? Zara, nie? Láska? Všade si musíš nájsť tú Zaru, v každom meste. Tak keby mali u nás v Košiciach, tak... Tak nejdeš do Chorvátska na dovolenku? Nie, tak nemusím trapošiť so Zarou. Toto bol fakt brutálny zážitok, tento, jak to nazvať, obchod, galéria, takého street art umelca, bolo to akože brutál. Boli tam obrazy za 900, 1000, 3000 eur a tento bol za nás najviac top, lebo bol podsvietený a bolo to brutál. UV lampičkou, masaker. Musí vyzerať masakra. Ten stojí koľko? Tak toto je... Mega. No. A je to tu. O hodinu sa stretneme, láska, tu na tomto miestu. Dotknem tohto palca, tak sa mi splní všetko, čo si budem želať, hej? Ale nesmiem to povedať, nie? Neviem. Všetky tie zábery, ktoré vidíte, sú naozaj 2 minúty od trajektu, kde prídete loďou alebo autom. A sú to naozaj krásne ulice a je to úplne jadro toho centra. Môžete tu stráviť celý deň v týchto krásnych uliciach. No aj umelá inteligencia nám hovorí, že centrum je plné úzkých kamenných uličiek, skrytých barov a reštaurácií. To je tak, ako som vám hovoril, ten náš prvý dojem, že naozaj sa nám páči, že je tu mnoho takých skrytých uličiek, reštaurácií, barov. No my sme v podstate ako keby obišli celé mesto a ocitli sme sa opäť v prístave, kde vidíme v diaľke lode a takéto nejaké centrum a epicentrum všetkého. A teraz smerujeme k tomu Dioklecianovmu palácu, kde vám to natočím a pozrieme sa na to, ako to vyzerá. Je to nejakých 6 minút pešej chôdze, čiže naozaj všetko je blízko 5-6 minútiek. Aj tá cesta k tomu palácu vedie cez krásne uličky, také miniatúrne úzke ulice. Na každom metri máme reštauráciu, ktorá spĺňa asi každého chute, takže naozaj je to brutál.
Tak toto je zatiaľ najúžšia ulička. Bolo to postavené 305 nášho letopočtu a Diocletian si to postavil ako svoje dôchodcovské sídlo. Tak takéto dôchodcovské sídlo by som chcela ja. Také sídlo budeme mať aj my? Na dôchodku. Aha, určite, pozri, tu si môžeš sadnúť a uviedť. Dobre, takže tu môžete absolvovať 180 schodov do výšky 60 metrov, ale tak rozhodli sme sa, že ako správni športovci to skipneme a vynecháme, keďže nás čaká ešte dlhý deň.